No, ťažký, jak 5. zápas. Myslím, že začali sme výborne, do stavu 3-0 sme trošku povolili a dostali sme 2 góly. Potom síce sme zase odskočili, ale furt to bolo tak o gól o 2. Bolo to vyrovnaný zápas s tým, že v tretej tretine sa nám podarilo v presilovkách aj vlastne v hre 4-4 odskočiť na 4 góly. Záver sme si zbytočne skomplikovali a dostali sme 3 góly v priebehu aj minúty a pol, čo je úplne nemysliteľné, ale našťastie ešte ten jeden gól tam zostával naviac a sme radi, že sme to dotiahli do víťazného konca. Celá finálová séria, aká to bola? Hralo sa na maximálny počet zápasov? Obrovsky vyrovnaná, však už len aj tie výsledky až na ten vlastne tretí a štvrtý zápas, kedy vlastne jedno mužstvo vyhralo viac gólov a druhé mužstvo vyhralo viac gólov. Prvé 2 aj poslední boli vlastne o gól a tá séria bola naozaj veľmi ťažká, vyrovnaná. Ja si dovolím tvrdiť, že ani jedno mužstvo nebolo lepšie, práve naopak boli vyrovnané a my sme mali o ten gól víc šťastia. Pozrieme sa na celú sezónu, vlastne zbytočne sa pýtať, či ju budeš hodnotiť kladne. Jednoznačne. Tak my sme skončili po základnej časti 5. To 5. miesto nám asi vyhovuje, nakoľko 2 roky dozadu takisto z 5. miesta sme vyhrali titul. Bolo to spôsobené viacerými nejakými faktormi, myslím si, že sme mali naviac, ale prehrali sme nejaké zápasy v základnej časti, že teda sme mali niektoré povinnosti VBC Skalica a niektoré zápasy sme si prehrali sami. No a v play-off myslím si, že sme išli úplne celkom tak ako dobré, 3-1, 3-1. Táto finále fakt, ako ten super maximálne vyrovnaný, maximálne výborný a sme radi, že teda o ten gól sme boli lepší. Cestujeme ešte do Nitry teraz, nakoľko väčšina tímu je tam na turnaji. V Nitre určite nejaké tie putiky vymetieme a zajtra nás čaká ešte vlastne finálová účasť tam, tak uvidíme a dúfam, že uzavrieme tento víkend víťazstvom v Mestskej lige a ešte aj na turnaji a môžeme ísť v pondelok v kľude do práce.